Tá svadba je to, čo bude, keď Boh si nás zoberie ako svoju nevestu. Keď sa naplní to, čo nám hovorí. Tá nekonečná radosť. Keď sa naplní ten vzťah, ktorý nám pomôže. Hovorili sme teraz o tom vzťahu ako prvorodnému synovi. Boh používa iné obrazy. Hovorí o svojom ľude ako svojej neveste. Viete, Boh sa snaží vyjadriť, preložiť tú lásku, ktorú on ku nám nie cíti, ale žije. Ktorou je, sa snaží preložiť do rôznych mentálnych štruktúr, ktoré máme. Do rôznych sociálnych štruktúr, ktoré my dokážeme si vybudovať. Preto v časoch, keď manželstvo nebolo až také dôležité, hovoril o Izraeli ako o svojom synovi. Postupne, keď vzťah medzi mužom a ženou sa začal harmonizovať čoraz viacej, čoraz väčšiu hodnotu spôsobom sociálnu a psychickú začal mať, čoraz viacej Boh začal hovoriť o svojej láske ako o manželstve z Izraela. A dneska to pokračuje ďalej. Boh sa stále vyjadruje do svoju lásku v štruktúrach, ktorá tá generácia dokáže pochopiť, objaviť. Problém je v tom, že naša generácia veľmi často, čo sa deje? Si milíme lásku, aj si milíme synovstvo, s tým cítiť sa príjemne alebo cítiť sa nepríjemne. Nemá to nič spoločné, to veľa niečo lepšie. Byť vo vzťahu s Bohom znamená, že ja objavím seba ako milovaného. No, existuje jediná radosť. Keď ty si milovaný a treba ti chodiť do roboty, no, ideš do roboty, urobíš svoje, ale žiješ radosť. Lebo vieš, pre koho pracuješ. Vieš, čo máš doma. Tvoje srdce je s tou milovanou osobou. Preto sa povolanie vyjadruje konkrétnymi formami každého podľa jeho života, podľa jeho osobných rozhodnutí. A tak ako láska nás pozýva k službe, výjsť zo seba a robiť niečo. Viera nás pozýva k pevnosti, k stabilite. Lebo vieme, okolo sa obeje. Nádej nás pozýva do radosti. Lebo ja dôverujem Bohu a v ňom nachádzam zmysel toho, čo žijem. Dobre, dávam nejaké otázky. Hneď tak ich nájdem, že to som ich napísal.